Jdeme dnešný výraz, som to spoločne s Janom. A dneska budeme testovať tento dom a to auto. To predtým nebolo, keď sme tu boli. My to nejsem. No a my sme tam natáčali, to sedíme sa v tomto dome, takže ideme. Ľudia, toto video, vážne. Ono to svieti. Dobre. Ľudia, chádzame dovnútra. Dobre, ľudia, my tam ideme. My sme teraz nestratili. To sú také problémy nikdy. Dobre. Toto je. Auto, to predtým nebolo, keď sme tu boli. Než sa tu. Nepohodne. Ale aj tak sa tu. Baráky v jednom. Dobre, ideme do druhého. Ľudia sme v druhom dome. Ale vidíte. Vidíte, je to úplne skoro isté. Takže vidíte, aj tu je taká komórka. Takže, tak to je toto. Čo? Je to hej, čakávo. Ľudia tu boli. Ľudia, druhé poschodie. Dajte nám like, lebo za toto moje. Hej, ale fakt ľudia, za toto môžeme dostať takú pokutu. Reálne, za to ľudia sú ten náčin. Aj komentík. Oni tam. Ľudia, oni sú tam. Oni sú tam, ale fakt. Ne, ale oni išli do druhého baráku, podľa mňa to išli skontrolovať, lebo išli povedať ostatným, že tu nejaké deti sa upali. Ľudia, ale vážne. Toto konec, nejdeme za nimi. Ne. Ale ja to fakt asi risknem, ja viedec. Kde dajte nám? Fakt, Ľudia. Ľudia, fakt. Ja som sa skôr. Ja tiež. Co tam? Ne. Ale fakt, keby na... Ale fakt, keby nás tam stretli, tak... Ideme na súd. Ne, ale keby nás stretli, tak povieme, že sme si chceli natočiť iba YouTube video. Ale fakt, ľudia, to auto tam nebolo. Reálne, ľudia, reálne, toto není vopred dohodnuté. Není to dohodnuté a toto by sme si nemohli dovoliť a nemáme, obidva vám povieme, že nemáme pokus. Opäť platí sa môže takéto veci. Alebo nejemo to platí, čo jedno. Proste to nie. Od 16 sa môže. Alebo teraz. No, ale tak 6. Jež, kamarát, čo na to. Môj mobil je úplne vybitý. Čo? Môj mobil je úplne vybitý. Môj. Nepočuj. 3, 2, 3. Ľudia, si ideme naspäť do auta. No, je to na cenu. Ľudia.
počkej, poď, ideme. Ja vám to ľudia, ja vám ich ukážem tých štávárov. Ľudia, dve auta, chápete? Tuto je ďalšie auto. Že ste ho videli. Tam sú Slováci ani Česi. Ľudia, keď chcete gaming stoličku, tak tu ju máte krásne, pevnú, držiacu, neviem čo možné, špinavá, to je jedno. Ľudia, ono bolo úplne pekne, a teraz? Vyjdeme. Ale bro, pozri sa. My sme na proste na tomto. A hneď vedľa nás. Pekné slniečko, všetko je tu pekné. Tuto, ihrisko. Ja nechápem. Takže ideme na tú autobusu zase. Tak ľudia, ideme. Dobre ľudia, pre toto video to všetko, takže čaute. Čau.